Je velmi nebezpečné. Případ vyšetřuje jak rakouská policie, tak speciální vojenská komise. Armádním důstojníkům hrozí podle místního práva až 3 roky vězení. Z Rakouska pro televizi JOJ Zuzana Bakalíková. Bratislavský okresný súd rozhodol po včerajšej výpovedi jedného z kľúčových svedkov o prepustení Richarda Hrodka, ktorý je obžalovaný z vraždy Daniela Tupého. Hrodko by mal byť na slobode pod dozorom, mal by sa zdržiavať v mieste svojho trvalého bydliska a pravidelne sa hlásiť úradom. Podľa sudcu však dôvody väzby stále pretrvávajú. Rozhodnutie zatiaľ nie je právoplatné. Prokurátorka už podala sťažnosť, o ktorej rozhodne krajský súd. Proces je odročený na koniec apríla. Vypovedať by mali prostredníctvom telemostu pre obžalobu kľúčoví svedkovia číslo 1 a 3. Poľadovica a husté sneženie sa podpísali pod dopravnú nehodu až 7 aut pri Chminianskej Novej Vsi nedaleko Prešova. Autá zablokovali hlavný ťah na Poprad na niekoľko hodín a v obidvoch smeroch sa tvorili dlhé kolóny. Po sprejaznení cesty okolo miesta nehody prechádzala ešte kolóna s prezidentom. V závode s hliníkovými profilmi v Žiari nad Hronom sa stal smrteľný úraz. V expedičnej hale sa pri práci na 45-ročnú ženu zosunuli 3 zabalené kartóny s hliníkovými profilmi, ktoré jej spôsobili viacpočetné poranenia hlavy, ktorým hneď podľahla. Brnianski kriminalisti dolapili štvoricu páchateľov, ktorí vylúpili až 6 stávkových kancelárií. Celkom si z lúpeží odniesli až 300 000 českých korún. Lupičov však odhalili zábery z priemyselnej kamery z jednej kancelárie. Teraz im hrozí 10-ročné väzenie. Mnohí z nás s tým majú aj osobnú skúsenosť. Na ceste máte nehodu a ostatní vodiči nielen, že nezastanú, ale pribrzdia len preto, aby si ju mohli lepšie obzrieť či dokonca odfotiť. Presvedčili sa o tom aj mladíci, ktorí v noci havarovali nedaleko Ružomberka. Chlapci ale nakoniec predsa len mali šťastie. Traja mladíci idúci na tomto aute z Dolného Kubína do Ružomberka dostali šmik, preleteli vzduchom niekoľko metrov a skončili v priekope. Začali sa točiť. Po vzduchu zlomili to na pár kríkov stromov. Dvaja z rozbitého auta vystúpili bez pomoci. Svojmu tretiemu kamarátovi však museli pomôcť. O veľkom šťastí môže hovoriť vodič auta, ponad ktoré vo veľkej rýchlosti vyleteli mimo cesty. Včera pri ňom museli stať doslova všetci anjeli. Auto preletelo ponad mňa a vleteli tu do tohto svahu. Keď videl, čo sa stalo, nestratil ducha prítomnosť. Okamžite zastal a snažil sa chlapcom, ktorí boli v šoku, pomôcť. Vonku bola zima a fúkal silný vietor. Zobral som ich k sebe do auta, boli celí od krvi, tak som sa pýtal, že či nie sú zranení. Aj napriek tomu, že okolo prešlo viacero aut, nikto sa už pri zranených chlapcoch nezastavil. Ale svine, že auta chodili, nezastali, bo jediný, ja som sa vrátil. Mladíci utrpeli ľahšie zranenia a všetkých 3 sanitky previezli do vojenskej nemocnice v Ružomberku, odkiaľ boli po ošetrení prepustení. Bližšie príčiny nehody vyšetruje polícia, no podľa očitého svedka sú viac menej jasné. Rýchla jazda a letné gumy. Pre televíziu JOJ, Veronika Daubnerová. Viac ako 3 milióny českých korún. Toľko dostanú rodičia zamenených dievčatiek ako odškodné od nemocnice v Třebíči. Čiastka im má aspoň čiastočne vykompenzovať psychické útrapy, ktoré im výmena detí spôsobila. Výše odškodného byla v tomto případě pro českou justici přelomová. Podobným případem se totiž český soud zabýval vůbec poprvé. I když obě rodiny po nemocnici požadovali původně 12 milionů, s dnešním verdiktem byli spokojeni. Kdyby jsme dostali nějakých 10 milionů, tak prostě to, co se nám stalo, to nám nikdo nevrátí zpátky. Jestli někdo dostal víc nebo míň, to si myslím, že v této situaci je úplně jedno, ale prostě teďka důležité je, aby jsme se s tím všichni vyrovnali. Zatímco manžele Čermákovi vysoudili přes 2 miliony korun, Libor Brože a Jaroslava Trojanová dostanou 1,2 milionu korun. Podle soudu totiž 3 měsíce tajili, že Nikolka není jejich. V rodině se skutečnost, že mohlo dojít k záměně dětí, reálně řešila již v dubnu 2007. Psí hlava je v celé kauze nasazována Liboru Brožovi. Byl to právě on, kdo první získal podezření, že holčička není jeho. K dnešnímu jednání kvůli mediálnímu a psychickému tlaku, který kauzu doprovází, nedorazil. Jemu to nepůsobí žádnou radost, on nechtěl rozvrátit ty vztahy s svou partnerkou. Obě rodiny teď mají měsíc na to, aby se rozhodli, jestli se proti rozsudku odvolají. Z Brna pro televizi JOJ Michála Rozbrojová. Na vodnej nádrži pri Gabčíkove od 15. hodiny zachraňujú nákladnú loď s 2 člnmi. Maďarské plavidlá prevážali oceľ z rakúskeho prístavu do Maďarska. Lode však pred plavebnou komorou do seba narazili. Situáciu na mieste monitorujú policajti a záchranári.
K havárii lodi prišlo pred ľavou plavebnou komorou. Remorker tlačiaci pred sebou 2 člny plné oceľového nákladu mal z dosiaľ neznámych príčin problém do nej vplávať. Obidve lode zostali nešťastne zakliesené v plavebnej komore. Našťastie nikomu sa nič nestalo. Stabilita remorkera bola podľa doterajších informácií ohrozená potom, ako sa jeho náklad presunul z jednej strany na druhú. Zle uložený náklad spôsobil tento náklon plavidla. Napriek tomu, že na palube lode bola aj posádka, nikomu sa našťastie nič nestalo. Na breh ich bezpečne dopravili záchranári. V posádke boli 4 ľudia, 1 vodca plavidla a 3 lodníci. Podľa našich informácií, keď sa náklad uvoľnil a loď začala naberať vodu, hrozilo jej potopenie. Všetky záchranné zložky momentálne pracujú na tom, aby takémuto nešťastiu predišli. Zafixovali sme lode, aby sa nepotápali ďalej. Momentálne začneme vykladať z plavidiel tovar, ktorý prevážali. Až sa nám podarí vyložiť tovar, tak uvidíme, ako ďalej budeme pokračovať. Lodná doprava v tomto úseku bola odstavená v oboch smeroch na niekoľko hodín. Okrem záchranných zložiek situáciu riešia aj zamestnanci štátnej plavebnej správy a ďalšie zložky. Na mieste už čakajú 2 lode, jedna zo slovenskej, druhá z maďarskej strany. Priestor nehody uzatvorila polícia. Silvia Mračnová, televízia JOJ. 02 59 888 443. To je číslo pre vaše tipy a námety. 02 59 888 443. Volajte Kriminoviny. Ľudia a dokonca aj autá pod ľadom. Hasiči musia byť pripravení aj na takéto katastrofické scenáre. Aj preto sa v Kráľovanoch stretlo okolo 40 hasičov z viacerých kútov Slovenska. Nechýbali ani príslušníci ďalších záchranárskych zložiek. Ľad je hrubý 25 cm a pod nami je aj 10 metrov hlboká voda. Skúste si predstaviť, ste uzamknutí pod hrubým ľadom vo vode s maximálne 4 stupňami. Nemôžete sa hoci kde vynoriť, iba tam, kde je otvor. Jediné, na čo sa môžete spoľahnúť, je vodiace lano. Iba vďaka nemu sa pod vodou orientujete. Na kontakte na lano, keby bolo nejak treba, tak buď ho vyťahnem a dávam mu signály, či sa má vrátiť alebo má ísť ďalej. Trochu studená. Zdá sa, že nakrútiť na kameru potápača pod ľadom dá zabrať. Moji aktéri strašne unikajú, som ich musel dobiehať celý čas. Približne 40-kilogramový výstroj, pre istotu aj 2 automatiky na dýchanie. Ak by jedna zamrzla, aj pod ľadom si ju musí vedieť hasič vymeniť za druhú. Pod ľad musia ísť vždy aspoň vo dvojici. Na brehu je ďalší, ktorý drží vodiace lano. Napríklad, keby tá automatika zamrzla, takže je to o jeho vycvičenosti, či si dokáže vymeniť za záložnú, či dokáže bezpečne vystúpiť, nespanikáriť. Preverenie určitých psychických schopností a fyzických schopností a zručností potopackých sa každý rok organizuje. Oni pravidelne sem chodia tieto záchranné požiarne zbory na toto jazero, na výcviky. Umožňujeme im to v rámci dobrej spolupráce. Z Kráľovian rieka pre televíziu JOJ, Eliška Prečová. Vidíte, že aj v piatok, teda tesne pred začiatkom víkendu, sme vám z Kriminovín mali čo ponúknuť. A tiež víkend nebráni ani tomu, aby ste nám SMS-kvali vašu správnu odpoveď, konkrétne až do zajtra do 18. hodiny. No a okrem vážnych tém uvidíte už o chvíľu v novinách aj to, ako Jožo Kubáni učil kaskadéra lyžovať. Od nás je to už všetko. Želáme vám príjemný piatkový večer. Dovidenia.